Krásny pondelok prajem všetkým. My už ideme na prechádzku. Krásne ránko, dnes to vyzerá na celkom pekný deň. Máme tu opäť pondelok, tie týždne bežia rýchlosťou svetla. Za chvíľočku bude koniec prázdnin. No a čo nás tento týždeň čaká, čo nás neminie, tak začíname dnes už vnútorné omietky. Ideme do dňa, idem na raňajky, bože čo rozprávam, idem na raňajky, idem cvičiť. Je 5:50 asi, 5:45, takže idem lanu umyť, beriem veci a idem makať. Vidíme sa. Ja mám už po tréningu, je 7:10, dnes klasický pondelkový tréning nôh, nič som nekameroval, lebo dosť veľa ľudí bolo a není mi to komfortné kamerovať sa, je toľko ľudí, takže mám to za sebou a ideme makať. Tento pracovný týždeň bude trošku pernejší ako ten minulý a vy samozrejme budete pri tom. Poďte sa ešte so mnou pozrieť na vtačiky, ako sa majú. No dobré ránko. Dobré ránko. Čau. Ahoj. Klasika. No ja už idem na stavbičku. Teším sa, že dnes začíname bomby. No, Daddy už je tam, už vidím skúter. Dobré ránko! Ja som nikdy nevidel na živo také, ale toto... To čo je? Že na toto tu normálne takto zaplatí a ešte je spokojný. Však to je masaker. Ty kokos. McDrive si zobrať dačo fajné, dajaký fajný preklad betonový. Našiel som to. Vyberáme si kamienky ku nám
na dvor. No, tie sú celkom pekné. Čistá Amerika, normálne americký film. No, taký chorvátsky kameň. No čau, ty si spinkala, taký ty máš zas patučky ksichtík. Hej, už ideme, no. No ja som si dal obedík a idem na poobednejšiu šichtu. Idem akurát na dom, chlapi makajú. Ja som si pobehal nejaké veci v meste, najedol som sa a idem ďalej spravovať. Odbehnúť rýchlo k notárovi a potom už len pôjdem domov a chceme si dnes presadiť, kúpili sme si taký oleander, taký strom, kvet, neviem čo to je. Je to ďalší nejaký taký chorvátsky kvet, ktorý si chceme dať pred dom. Taký oleander sme si kúpili a on je červený. Mal by kvitnúť ešte teraz v lete. A do tohto to ideme dávať. No ešte to polejeme. Oleander, olivka a borovica. Tu som si vymyslel, že okolo toho celého, ako je šnúrka, tak celé to vykopem zhruba do nejakých 10 cm a chcem tam vysadiť tie bože, jak sa to, vavrinovce tu popri plote a medzi to sme si vybrali taký krásny kameň, vysypeme. Takže vykopal som asi 1,5 m a mám dosť. Taká hnusná hlina s kameňom. Strašne sa to kope. Som na obu. Tu sú tie vavrinovce. A chcem si kúpiť také väčšie, aby proste som nemusel 3 roky čakať, kým to vyrastie. A tým pádom vlastne už by to rovno robilo aj bariéru. Takže tieto tu sú také vyššie proste. Už majú nejakých 150 cm. Takže nebudem musieť tak dlho čakať a len dúfam, že ich budú mať dosť. Treba mi ich 11. Bože, milujem chodiť nakupovať tu do takých obchodov. Nikdy som k tomu nemal vzťah, ale čím som starší a tým, že máme domček, tak ma to brutálne baví. Len keby aj boli peniaze na to. Nadhera. Asi zoberiem vozík a pôjdeme po nič. No, máme to vyložené. Už teraz to vyzerá super. A pôjde to tu.
Posledná polievačka a končím dnes. Na toto som sa tešil celý deň. Futbalík, no jasné. A ona už začína. Teraz som si sadol na gauč. A ona už začína. No, tak položí a ja ju mám hádzať teraz, hej? Lana, len raz, jasné? Raz a stačí. Dobré ránko, máme tu útorok. No, tak som ťa zobudil s šunčičkou. Idem na to. Ja už som na domčeku. Hore sú obidvaja. Idem za nimi. Obmedziť nadmernú konzumáciu sladených nápojov. Toto športové spravodajstvo najlepšie futbalové. Tady už se maká. Ó, ty už dávaš lepidlo. Jedy čuchá. Hlavný pomocník. A ty ma tu čakáš? No čo, bubi, ahoj. जब खिलाड़ी दम दिखाएंगे तब हॉकी की छड़ियां टकराएंगे। जब खिलाड़ी दम दिखाएंगे तब हॉकी की छड़ियां टकराएंगे। सब भागेंगे गेंद के पीछे लड़ाकर छड़ी गेंद को खींचे। मैदान में होगी रस्सा कसी गेंद की होगी छीना झपटी। सबको छका के गेंद चुरा के गोल पोस्ट पहुंचाएंगे। हम इंडियंस की यही पुकार। No čau, čau. Ty už ma tu čakáš? Pekne, áno? Ona teraz čaká, že
Ja vybalím veci a idem sa mojkať s ňou. Do spálne sa pôjdeme mojkať. Áno. Ty už ma tu čakáš? Ideme sa pomojkať? Tak sa pomojkáme. Áno, tak sa pomojkáme. Čau. Ahoj. Ahoj. Čo ty? Si spinkala? Stavili izolovanie, za koľko ste schopní dočuť to. Máme tu stredu a vonku celú noc pršalo, takže super. Pekne polialo trávičku. Pekná hmla. Ideme sa prejsť. Idem na to, na moje obľúbené raňajočky. Ja už si vykračujem na stavbu. Idem sa pustiť do toho. Chlapi prídu asi tak o hodinku a pol. Tak nebudem na nich čakať. Idem makať. No a poďme, ukážem vám ešte tie také výhľadíky naše z tohto domčeka. Lebo či prší, alebo je pekne, tak tie pohľady stoja za to. Ako sa krásne vyparuje z lesov. Úplná nádhera. No, horné poschodie potrebujem dokončiť kúpeľňu. Toto, čo tu vidíte, všetko musím vyspraviť. Toto celé. Kontajner sa nám pomaličky plní. Ja som si prišiel domov len po nejaké veci. Idem ďalej makať. A to tatu má takú ťažkú pohodičku na gaučíku. Nie? Povedz. No a tým, že máme na stavbe kontajner, tak to chcem využiť a tiež z domu odpad, čo som našiel, tak všetko vyhadzujem preč. No a ako môžete vidieť, tak stromčeky už využívala naplno, si užíva tienik, takže účel splňajú aj čo sa týka toho. Jednak súkromie a tieň pre lanu môže oddychovať. Budem si ešte tu popri celom tomto tu obkopávať a bol tu suseda, poradil mi parádnu vec, lebo ja som tam chcel dať pôvodne len ten taký umelý obrubníček pozdĺž toho celého, ale poradil mi, že by sme tu dali nejaké palisády alebo nejaký obrubník pekný, že by sme to dopasovali k fasáde. Takže zajtra pôjdem vyberať nejaký obrubník a polosuchý betón, teda suchý betón a si to tu pekne urobíme, zamurujeme a bude to tu
oveľa lepšie. A potom už len okolo stromov, tam kde je tá geotextília, tak si pekne vysypeme kamienky. Máme už vybraté ktoré. Táto mi nedá pokoj, lebo chce, že by som jej loptičku hodil. No, takže zajtra pokračujeme. Jaj, super. No, už sa to veze. Už sa to veze. Už sa to veze. Takú si ty donesla palíčku? My sme na prechádzke večernej, podvečernej. Niekto tu čaká, že mu hodíme. Stredu máme za sebou a ideme spinkať. Je štvrtok, prehúpli sme sa do druhej polovice týždňa. Ideme sa prejsť. Mám odmakané. No dobré ránko. Ty máš takú pohodičku ráno, áno. Musím doplniť gainy na celý deň. Dobro jutro. Dědy, zase s telefónom. No, jedna izbička. Ešte sa bude dávať jedna vrstva lepidla potom. Druhá izbička. Dnes robíme poriadky. Už aj ďalšia izba. Jedna stena ešte. Super. No, poďte sa pozrieť na vtačiky. Už zase viac vyrastli. Začínajú byť zvedavé. No a čo nás dnes čaká? Túto celú kopu idem nosiť, alebo teda na furikovať do kontajnera. Potrebujem to vyviesť preč. A potom ideme osadzať obrubníky pozdĺž tohto. Boli sme v Hornbachu pre zboží, toto je jedna vec. Teraz lialo. Už svieti slnko, takže môžeme pokračovať. Dáme si obed a ideme na to. Tu máme už aj tie palisadové obrubníky. Takže kontajner plný. Tu sme si ešte vykopali na tie obrubníky dieru. Tam ich budeme betonovať. Ruky si necítim. Jeden základ. Druhý základ. Až tam dozadu.
piatok. Tento týždeň to bolo náročné s tréningami, tými rannými, lebo tým, že som kopal a lopatoval celé 3 dní, akože totálne rozbitý som, ruky mám úplne na minder, ani si ich necítim, ale proste som si povedal, že idem makať, budem mať o to lepší pocit potom na konci týždňa. A dobre, že som bol, lebo mám to za sebou, podarilo sa mi všetko odmakať a dám si raňajky. A o 9:30 ešte mám jednu obhliadku a potom sa chcem pustiť do tých palisadových obrubníkov. Dobré ránko. No, dobré ránko. Ahoj. Fúfka. Fúfka. To sú proste klasické pózy. Tak. Ešte som sa zastavil na McDrive kúpiť palisády a idem sa pustiť do toho. Tak mi to ide. Už som v polke. Už som v polke a detailiky musia byť všetko do rovinky. No tak pre dnešok mám hotovo. Takto nejako to vyzerá. Poďte sa pozrieť, ako vyrástli. Možno ešte taký týždeň a už budú preč. Piatková prechádzka večerná. Torpédo ide, torpédo s paličkou.